Tam mám budík. Uh-huh. Dej, dej. Dám skôr, aby sme mali čas na nejaké kardio ešte ráno. Daj, daj. 20 minút, 30 minút. 40. Čo je, Valča? Ste moja nočná mora, alebo fakt mi voláte takto proti noci? Prosím? Áno, no, jasný. Akurát som trošku indisponovaný. Maka, ideme. Dobre, dobre. Čo mi nemôžete dať pokoj? Pohni. A kam dám fotra? Nemám babysitterku.